Ale tým to necahaj tam. Do boku to máš. Oj, tam do boku potiahni. Ešte doľava to treba. Tak si Ty sa snažia to zadeklovať, lebo to kto si Ale to- spraví. teraz potrebujem svoj paket tam, kde som stal predtým. Dobre? Čiže tak si dám skôr chalani. Ale to nie je ono. Keď to je na polotovo so zlomeným Tomášom, tak aspoň máme príbeh. Poťahni k sebe. Ale ako? Hej, to nepoťahne. Dopravo poťahni. No, ťahaj. Nepretiahneš. Ja uťahám. Ťahaj, to nepretiahneš. Jemu to nevysvetlíš po doľava. To je 11. prikázanie, nepretiahni. Ťahaj ho, ja ho potiahnem. Čo robíš sám? Za čo by sa... Mám ho na ramenách a akože není najlepšie. Ale asi niečo robí po svojej. Dopravo to... Počkej, doprava. Doprava. Zadej ho. No tak jak dáva na spatek, vidíš? Ale Poču, ale nám trvalo 5 minút, pokiaľ sme tam tú desku dali na miesto. Súťaží, súťaží televíznej. Bojard. Pevnosť bojár. boha, celý predržová. Aj venku. A je to. Je? Hoď. Všetko? Misia úspešná. No, Ale do piče pojde. Dobre, koľko nám to trvalo? Po hodinu a im 5 minút.